Takže čaute ľudia, v dnešnom videu ideme hrať Brawl Stars a toto je Pushujem Karla 3. časť a ďakujem tomuto typkovi, ktorý sa volá Tomato BS1. Ďakujem, že si mi napísal komentár. Určite mi môžeš napísať, aké by si chcel ďalšie video z Brawl Stars a tak ďalej. Idem si dať Karla. Dneska to bude na 15 rank. Jo, deň hokej. Jo, prečo? Tak dáme toto VPO. Tam som dobrý. Moja vypínam ja vypín 360 bro. OK, super. No dobrý, oni majú Spike. Dáme ich dole. Spike má malo HP, takže ho nemáte na veľa vylepšeného, vám neporučujem Spike. Lebo dáva síce veľký damage, ale on strašne malo HP, takže sa ho ľahko vypne. Poď. Zaujímavé, koľko budeme mať killov. Kámo, škoda, že keď sa točíš, tak nevieš streliť. Bo keď sa točíš a ideš streliť, aspoň nech sa ti vypne točenie, že to sa nedá. Victory match home! Si, babu, čas. Ja hral na tú ultinu. Poď. Som ešte povedal legendary. Yes! 4500 pohárikov, či 14500 pohárikov. A asi budem hrať furt pre waypointy. No zaujíma, kedy pridajú takého nového brawlera. Tému, keby dali brawlera, ktorý, jak sa volá, do krobia, a keď je v krobi, tak ho nevie nikto zabiť. Ho ani nevidia každý brawler, ale by sa ho nedalo ani zabiť v krobi. To im prekempil celú hru v krobi. A on by si ich na pôvodku zabil. A to by bol strašne open. Takže by ty by si ich nemohol zabíjať, keby si bol v krobi. On teba nie, by to bolo tak 50 na 50. Kam prehrávame 2-3 už to je. Musím tam ísť, kamu ten bazy slabý. Poď so mnou. Ktorý som nechcel. Poď. Yes. Sem šat. Kamu to je také vyrovnané. Jedného nám zabilo, že budeme prehrávať. Ja viem, že tu ste Madagaskar. Že tu ste. Som ho vypol. Máme 12 časov. Bude dlhé video. Kto tu píše? Počkať, čo? What the... Podcasty môže sa pnúť komentáre tým,
že náš video, že nie je pre deti. Kámo, ďakujem, bro. Ale ty si boss, bro. Si boss. OK. Tp mi. Kamo, internet, nerob mi toto. Toto mi nemôžeš robiť. Kamo, ja ho zdrtím na kusy raz. No a ja ten zdroj internetu, čo tu máme doma, ja príjem a ho vyrúcim von oknom. Ja som hovoril, brak. Kamo, ešte raz sa mi to sekne. Dobre, idem tam kúpovať. Dobre, to stalo damage. Poď. A ty tomato, kľudne si ma môžeš dať niekedy za frienda, kľudne možno s tebou spraviť video, keď budeš chcieť. Môžeš byť vo videu. Stačí napísať, že chceš byť vo videu, a natočím s tebou video. Ja pridám. Kamo. WTF? Kamo, 5, 6. To sa mi nevie. Robočkovia blbí. Toto by Spajka zabilo na ráno. Poď, bomby. Vypni ho. Viem, že si... Boba stena. Bam. Ej, co to robíš, mašinka? Tak kam tá mašinka je silná? 8-8, kam to je tak vyrovnané všetky té hry. 9-8. Nie. Idem hrať solo showdown. Ešte tu. Tak, idem hrať solo. Kámo, ja nemám nervy. Nemám nervy. Tu na toto. Leo. Typeček sa tu Bravo Star. Typeček, čo čituje. Opláč sa tu ísť Frank. Ja už som sa. Prvý. Vidíte, ak sa to robí. Idem hrať duo a keď teraz neskončím prvý, alebo druhý, to je tiež dobré, tak končím. Virtuál vojna. Uli is fast. Poď. Monka, Bela. Monka, Buela. Poď, bro. Že tu si. Som mŕtvý. Povedal som, že ona je mŕtva. Lebo sme to. Kamo, sme pári. Vyplatí sa rád duo. Aj keď som vyhral 528 krát a v duách 230 niečo. Som sa pred videom. Helikopter, mama kopter. To zostalo jednu hapu. 200 XPčok. Kámo. Prvý, bro. Ľudia, ja som si istý, čo to má 15 rank. Lebo tí ľudia sú prenajsilní. Ma zaujíma, čo budem robiť, keď budem mať fame. Teď budem kolabovať. Bude mať fame, tak proti mňa samých fame nejakou. I tí, čo majú najlepší fame, no teda. Proste budú dávať samých fame nejakou. Cordelius, poď! Ty, koko, ja to dostal. Cordelius. Nita.
Ty koko. Mám fenda jak petardy brosky. Poď, pa. Vypínaj, ako život. Bum, dobrú. A teraz zdraj. Edgarino. Ty koko. Jak to dá? Kámo, ale ten typek je GG. Jak to dal? A to nevie ani svet makový. Jak ten typeček. Kámo, som sa kudoval spawnu. Poď, díky. Sakiu. Tak si mi ho vyžral. Ty vyžire. Kámo, ty, ja toto nenávidím. Ty vytuješ človeka a ten druhý ti ho vyžere, že on dá damage a wow, je mŕtvy. A jemu sa to počíta Sakiu. Keď ty si mu uhral o mnoho viac. Ne, onu nie. Bomba, normálne Monga Bela tuto. Barney, bro! Tri ránky ešte. Tak to dám. Kámo, keď to video bude mať viac ako 20 minút a už fakt to končí. Kde budem tu točiť hodinové videá, asi miniať gigabajty na tom, že mne tu dal... Kita mi tu dajte. Kámo, čo si myslia? Že ja najlepší fame mám. Kámo, mne tu dajú normálne kita. Im jedno, i keby som nemal jeden pohárik. Tá oni by proste dajú kita. Čo si oni myslia? Čo? Keby som hral na bratrancovom účte, tak kámo ani raz nie som druhý. Bro. Ale tu na mojom, to je prekliatý účet. Normálne mi to dáva. Že ja som mal 300 pohárikov, si pamätám, ak som začínal. A mne som tam normálne mal fame maka. Mane s fameom týka. Nie, to je basket sa k tebe približí, a môžeš priznať prehru. Kit! Na čo ideš po kidovi? Ten kill mohol skočiť po môjmu friendovi Coltovi, on si išiel po mňa. WTF, akože pre mňa nie je zle. On ho nevykuj. Nani, nerob. Ty koko. Ale kus klidečku. Nie, ja som sa... Koľko minút? 12. Už 13. Super. Bombíkem. Ideme hrať. Basket. 2v2. Kam tu som najlepší. Počúvajte tu normálne nám tryhard. Nie také veľké ako Bravo. Hokej, ale veľké. Ty koko. Sneaky kom idem hrať. Priznám, som mu vyšral. Zejdeš prenkať. Bum. Že pôjdeš tam, kde som ja, jasne. Kámo, toto je fakt prekliatý, on ide tam, kde som ja. Vidíte? Tu máte príklad. Nepoužijem ju, dokým ty sa nepôjdeš z vašej strany. Si jak mu prihral parádne môjmu friendovi. Zraj! Jakože... Toto lejha. Paparejže. 2 killy. Parom. Poď! Nie! Helikopter! Na čo to robíš? Kámo, mňa trafil, what the fuck? On hackuje. On má cheaty, bro, on má cheaty. I ten druhý má cheaty. On mi dal väčší damage, ako normálne dáva. A to už tu ani nie sú oni. Takže 2 cheatery proti mne. Je to tam! Na to, že sú cheatery, tak slabé.
Ne. Kokos. Tam ja dám bomby. Prihraj mi. Alebo dobre. Čo to do 6 púhame, keď sa to dá počítať po dvoch. Čo aj koľko majú? Vám to posuniem. 3? Prečo už oni majú 3? Helikoptér. Poďme hraj. Pozrite, jak sa to robí. Tam, tu máš loptu. Berú. A teraz tam šmar. Ale nám. Jak to tam nešmajú? Už nám to 16 minút. Akože dáme bomby. Chcem ich hovoriť. Vyšlo postupne. Kámo, ja mám také nešťastie dneska. Neviem, čo povedať. Juj, tak dobre ide. Idem to dať. Budem dobrý typek a dám to. Alebo... dám. Typeček sa tu volá Sus. Nie si vôbec Sus? Keby si dal aspoň kida, to si Sus. A keď si dáš melódy, tak prepáč, ale Sus nie. Melódy. Keby si dal väčší kaliber, tak by to bolo Sus jak svinka. Keby ešte máš meno Sus, ale kámo, keď si dáš oného, hej, toto sú silnejšie super, jak predtým. Fóbia. Kámo, a teraz keď dáme my, tak budeme mať 3. Yes, sir. Koľko to sú? Kámo, ja sa tu obkľúčkujem. Kámo, dík, bro. Dík. Máš sa ochránil. Kámo, keby si zobral jeden dík Barley, alebo taký bral. 4. To je bomba. Prečo to robia? Prehrali sme. Prehrali sme. What the fuck? Daj pozor na chrbát. Single bomb. Na čo som to len prihral? Lucky. Nie? Dobre, odpinkol som to. Nič. Ja mám barov. Prehrali. Sus dal gól, priznávam. Je Sus. Kam ja vám to dám taký palec. Prečo je tak Sus? Čo je za meno? Nechcem proste. Nie. Nestiaľ som to len 15 minút. Ľudia, toto pre dnešné video bolo všetko. A za kamerou ešte dopušujem na 15 rank. Ľudia, toto pre dnešné video bolo všetko. Dajte like, alter a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus!